Prečo práve pred parlamentnými voľbami? To nie je o slniečku. Prečo ma trápite s takýmito otázkami? Potom, aby som pekný. Potom, aby som pekný. To nie je o slniečku. Ľudia naozaj si nespočítajú, že prečo práve pred parlamentnými voľbami som sa podelil s Hrušovským o 200 miliónov. Už ste prepočuli? 200 miliónov. Už ste prepočuli? 200 miliónov. Takéto starosti. Prečo by nám to malo uškodiť? To dnes sa mám spakovať. Prečo som to robil? To dnes sa mám spakovať. Prečo som to robil? Koľko máte 200 miliónov? To dnes sa mám spakovať, keď cítim, že dnes som sa podelil s Hrušovským o 200 miliónov. Takéto starosti, takéto hlúposti. Smiem sa vás opýtať, poznáte to moje heslo? To dnes sa mám spakovať, keď cítim, že dnes som sa podelil s Hrušovským o 200 miliónov. Prečo som to robil? Bol Pitňák môj kamarát? Dôveryhodne alebo nedôveryhodne? Už ste prepočuli? Smiem sa vás opýtať, to financovanie praní špinavých peniazí pôsobilo na vás? Prečo nekričali vtedy, keď im Dmitrik to bránil? Prečo nepálil vtedy, keď im to bránil? Nešetriť. Poslala niečo Siska, čo poslať mala policajnému zboru? To nie je o slniečku. Smiem sa vás opýtať, koľko máte 200 miliónov? Keď cítim, že dnes som sa podelil s Hrušovským o 200 miliónov. Ľudia naozaj si nespočítajú, že 200 miliónov. Prečo ma trápite s takýmito otázkami? Potom, aby som pekný. Teraz, keď vidím, ako je ťažko, mám ísť za človekom, ktorý o mne tvrdí, že slabý. To mám byť taký, že sa na to všetko vykašľam? Na toto ma nahovárate? A tú druhú časť ste nechceli počuť, čo som povedal? Potom, aby som pekný.